spýtaj sa jej. A čo sa jej spýtal? Nie, či koľko stojí na auto. Ahoj. Prosím ťa, ty piča. Nech sa páči. Poď! Tak vyjebem ti mamu, ale Nenechá sa núkať, vyjebem ti maminu. keby bol Slovák. Kde sa tu stočím, ty sú? Ale tam tu je nejaká mladá, to vykšeftuj. Áno. Dívaj, polícia, ty Povedz jej, že na chvíľku, že sa ideme vyšťať, alebo... Baba, jak tam... A Nedo to vybaví, nie? Nedo tam vyjebe. Hello, can I park here? Yes, you can park here. For- 10 euro. 10? Yeah. For one car? 2 o'clock. But to this next door. Ale no joj. One car, 10 euro. Tebe neviem koľko sa mi dá. On the persons, no? Takže za jedno auto 10 euro. This sector. Only parking, yes? Ale no. Versteht mir nicht. Shut up, please. Tak tu, keď si zaparkujeme za 10 tu, asi nie? Wollt ihr parken? Yes, Yeah? I will park it. Was darf hier? Za 10. Čo sme vybavili? Za 10 tu zaparkuješ a hoci by si zadarmo, to je len parkovanie. Asi tuto. Čo mi tam čumíš? Máčko. Hello. Ten oil, chlapci, ale musíte sa mi zložiť, ja som Však potom. Počkaj, mám pečku, máš pečku? You can stay till 2 o'clock in the morning. What? You can stay till 2 o'clock in the morning on this place. 2 o'clock in the morning. Koľko do druhej rána iba? 2. And? 2 o'clock. 2. Yes, and then what? Yeah, it's possible that you get... Was heißt Hauptstadt auf Englisch? Že to gňaví. Then I must pay. Yeah, you have to pay. Yes. Ty koko, čo si? Do piče. A to čo? After 2, yeah. Next 10 euros? No, was heißt Abschleppen? I don't know how to explain. A čo bude do piče potom po druhej ráno? Vyjebem ti mamu. After 2 o'clock in the morning, the police comes and say you don't able to stay here, and then you have to drive. Tak to je na kokot, ne? Nebudem tu. No, thank you. To čo? To je na kokot, Vyjebem nebudem. ti mamu. No, že iba do druhej rána tu môžem parkovať a potom môžem ísť do piče. A čo budem o druhej ráno? Vyjebem ti mamu. A potom tu môžem parkovať znova, ty kokot. Poj, pička. Na to, že to buzeranta čierny. Počkaj. Nech sa páči. Som na hlavnej, ty buzerant čierny. Čo môj? Nie, nič neukazovať. Koko, tak asi k tomu druhému jazeru jedeme. Mali sme tu zaparkovať na tú 10 do tej druhej, nie? Či... Ale čo by si potom... Ona chcela ísť 110 eur. Potom pôjdeme... Táto vyjebaná krátka nabíjačka. To zasni. Počkaj, nie, ešte budú. A kaj sme chceli do toho... hlavného? Neviem. To bolo henta, však my to potrebujeme zaparkovať henta, kde obísť. Počkaj, koko, čo je toto? To je tá banka. Áno, však tam. Sú tabulky odtiahnutie. Do piče. Do piče! Fuck! Ty kokot, ten bol fajn. Asi keď ešte nájde. Hen tá pekná zmordovaná bola. Však to vypni. Kde parkujú všetci? Však oni si to zaplatia, oni majú na to love, to piče. Zajebem to. Jebal som ti riť. To nás zaparkuj na tomto štrku, ty kokot. No jasné. Aj to je pay parking. Fucking. Parking? Kde si im do piče, nie im tu obchod. To je obchod. Kokot. To by asi bolo. Boh ti jebe to, čo tam bude. Kokot, one, kedy nabíjajú? Pick-up. Kokot. Tuto je popič. Kokot, toto je jeba. Všetko mám. To sa mi mohol. Ja to idem tiež natáčať.
sa oplatí natáčať. Sa tu budem zvrceť dvakrát. A idem k tomu druhému jazeru.